čo, jak to bolo, jak to je? Kto vystrelí prvé náboje? Čo to ale vidím, čo to je? Prvý vík sa nejako ťažko splituje. Aby ste sa nehádali ako malé deti. Nové vedenie, pôjdu sa ťažké rakety. Hej, počkaj los, prečo zasa jebe ti? Prečo majú healery prvé 4 sety? Saltmines to je dream, je to fakt najlepší tým. Saltmines to je dream, mám navyše kresty, čo urobiť mám s tým. Čau, ja som Brandon, prajem dobré ráno. Vedenie vraví nie, ja počujem áno. Videl som to aj u Exposed hráča, tak prečo ma tu máte zasa za sráča? Čau, ja som Trollo, poviem vám, jak to bolo. Rozhodne som nemal menej ako jedno kolo. Čo na tom, že som na treši inde zabočil, keď na bossovi som vás aj tak pretočil. Saltmines to je dream, je to fakt najlepší tým. Saltmines to je dream, dám ešte jedno kolo, kto pomôže mi s tým. Saltmines to je dream, je to fakt najlepší tým. Saltmines to je dream, dám ešte jedno kolo, kto pomôže mi s tým. Čau, ja som Miky, teraz čekuj moje triky. Dispel nude ťažké, mám to totiž na 2 kliky. Neviem, čo tu plačeš, keď si nebol v ranži. Uvidíme, kto z nás bude zajtra na benči. Čau, ja som Šalík, čekuj ten môj odpál. I'm made into rapid, točím ako podpál. Idem podľa guidy, čum ako Borstin baby. I'm made into rapid into, I'm made maybe. Saltmines to je dream, je to fakt najlepší tým. Saltmines to je dream, tak čo z koho bude ďalší mým?